dobre, viem, tlstý som, ale chudnem. Jebnúť ma ide, už 2 týždne som na diete a to všade cítiš hradlo. Úplne, že zle. Nie, chudnem teraz, lebo chcem frajerku. A koho klamem, srad na frajerku, jebal by som. Minule sme tu tiež takto stali a Gordulič mi hovorí, kokos, však akože mohol by si aj... Veď dobre je to brucho, však to musia, sú aj také baby, čo to majú radi, také brucho. Hovorím, hej, de! Takže mne jediné, čo asi fakt v podstate ostáva, je, že sa mi môže stať taká vec, že zostanem s mamou. To bude ťažký život, lebo, no viete, mama, hej. Mama je človek, ktorý vás dokáže vytočiť niekoľkými krátkými otázkami. A začína to už v detstve. Poznáte to, prídete zo školy, hodíte tašku do kuta a už to ide. Mama z prvej, s pozdravom. Čau, čo bolo v škole? A vy chcete dostať obed, tak volíte diplomatickú odpoveď. Nič. Jak nič? A to vás neskúšajú? Kontra. Jak nie? Včera 3 peťky som doniesol. Myslíš, že každý deň rozdávajú? Mama je človek, ktorý vám dá na všetko veľmi reálne argumenty, hej? Mama, môžem ísť na chatu? Nikam nejdeš. Mama, ale keď všetci moji kamaráti idú. A keď všetci tvoji kamaráti skočia z mosta, aj ty skočíš. Hovorím, Krista, mama. Jasné, že skočím, lebo ja mám normálnych kamarátov. A keď niekto z nich skáče z mosta, tak má na to asi, kurva, dobrý dôvod. Ja neviem, možno ten most horí, alebo čo. Neriešim, skáčem. Ale mama nie, mama furt musí niečo vymýšľať. Ináč televízor, to sa tak hovorí, že to je mužská záležitosť, to je vyslovená debilina. Uvedomte si, že televízor je niečo, čo stojí v strede pozornosti, vyžaruje to teplo a svetlo. Čo ty mama automaticky pripomína oheň a oni majú tú vrodenú potrebu ho udržiavať. Presne preto ide doma ten televízor Krista od rána do večera, aj keď ho nikto nepozerá a nič v ňom nedávajú. Hej, ale keď už si sadnete pre ten televízor, tak strážkyňa musí mať prehľad. Poznáte to. Pozeráte nejaký film a uprostred tej najnapínavejšej scény príde mama. Čo to dávajú? A vy nechcete vyvolávať rodinný konflikt, tak volíte diplomatickú odpoveď. Film. A aký? Jumanji. A to je o čom? O takej hre. A ten tam prečo teraz ujde? Krista, mama! A po 15 minútach z prostých otázok a dodrbanom filme vám povie, jaj, veď to som už videla. Presne pre tento strážcovský skill majú mami super schopnosti. Základná je rentgenový zrak. Príklad. Prídete opäť pred televízor, ktorý ide, nikto ho nepozerá, beží nejaká krepa Linda, burlivý burčak, to je jedno. Sadnete si, prepnete a v tom momente sa ozve z kuchyne. Neprepínaj mi to, ja to pozerám. Potom sú veci, ktoré mama vôbec nerozumie. To sú napríklad zákony fyziky. Mama si myslí, že to inžinieri tak dom navrhli, že keď na vás rozpráva, tak ju počujete. A to je jedno, že je 3 izby vedľa, hej. Ale ja už mám také pravidlo, keď ju nevidím, tak neodpovedám. Aj minule sa ma pýta, že počúvaj, Gabo, a ty plánuješ aj svadbu? Hovorím, hej. Ja, jak to bude vyzerať? Hovorím, čo, svadba? Však, jak svadba? Normálne v lete, na luke, urobíme... Prasa zabijeme, ugrilujeme, gulaš navaríme, buchty nasypeme, ciganda, čo zahrá. A mama hovorí, to je pekné, len aby nepršalo. A na to môj otco hovorí, táto najlepšie v januári. Ďakujem veľmi pekne.